Melanilator. No, gare, leskrčo mu. Never mu. Tá Soles, keď dnes vašu 50 €, však vtedy do Anglicka Poznáš išlo a Čunderlíka? celý byt predala. To mama mu toto meno dala, Čunderlík. No a tak sa spýtam. Človeka, ktorý býval pred gumiom v tom dome. Miťka, potom žolka. No, potom to soliovou sesternicou. Presne. Hej. Móny Iliová a jej sestra. No on s ňou žil. No, jeho zaď mu predal. No on mu za 200 predal. A to vtedy museli do Anglicka či do Nemecka išli. Tibor kúpil komodu, jej predával, ale on hovorí 200 som za ňu dal. A nedal za ňu možno len 60, 80, hovorí 200 za ňu. Hej, ja 120, 100 mi daj. No to ima. Od nej pýtal 120, 100. A to tá pošikaná postiel, však to úplne novo bolo. To tu mu dali za 200, hej, lebo nová bola. Hej, postiel mu dali za 200, hej. Ja neviem. Vieš, ja nevymýšľam, Ale pri on veciach, jak ktoré kúpil som tá, jak videl nová a bola? Nepoviem tak, jak to bolo. Jedna škvrna nebola na tej Jak posteli. nový bol ten gauč, to ja neviem. A taká rozgajdaná. Dverka jedne vyššie, jedne vyššie. Hej, dvihol som ňu tu s ním, jak že nebola špinavá to tá gauč. Hej, už v rúre je, že robíš bokeliu, dobre. Makardo. A čo je teraz, Olivia? Za čo je? Joj, to on veľmi má rád rohlíky, čo ja viem. A postný? Pozri, dobre som urobila. No, Veľmi dobre, pekne. hore cukor. Zvanú na to si dá. Ja aj to tú modrú. Aha, my vtedy ste ju kúpili, jak my. Nie, Oliver. Čo? Tak, neviem, také zvykom. Stres. Je aj maslo, nie? Od Irama, čo nám vybral z Hej. košíka. Tak málo kedy stojí euro 80 gramov. Helenáš, neuveríš mi, 4 € stojí normálne. 3,69, 3,99, no ani 4 €. Hej, to nie? Všetko je lacnejšie, či drahšie, jak tu. Takže donesú linku Tiborovi, veľa, ale... A síce veľa... To nezabere Ale z veľa obchodu? miesta, lebo oby, nie? Oby, nie? A takú, jak tu mal, to není drahá, to tá linka teraz, čo... To je nová z obchodu, ale není to štár desky. Není drahá, ináč je Ale malá. ku tým novým linkám teraz nie sú pracovné dosky. Ozolika sú Cinjas. Hej. Pracovnú dosku inde kúpil. No hej, to som aj ja počul, že sú teraz linky také, čo normálne nie bez pracovnej dosky, sú normálne iné. Len skrinky. Musíš kúpiť zvlášť. Ja som prečo nekúpila? No len on bol múdry. On povedal, tam môže za to tie peniaze si 2 linky. Hej, a desky zvlášť, nie? Hej. Koľko si ty dala za linku? Veľa. 150. Buter. Nie, 230 a 60 Hej. som za cestu. Ja som sa že som. Ale veď tvoja linka nie je zlá. Aj keď viem, že by si chcela inú, ale no. Ale nie je zlá. Ona kúpila bielu teraz linku. 800 €. Hovorila Ale mi. nie nehovorila, Šesť, sme boli hore. 3 horné a 3 spodné, či 4 spodné skrinky. Bez pracovnej dosky. 600, 800, to... Hore sme boli na bytkárni Pálky. Pálky, naozaj. 1200, Kratučké 1300. ligočky. Aj my sme tam boli najprv pozrieť, jak sme. Hore kde čínsky, nie? Pekné sú, bo na penafojna, ale veľmi moderné, pekné. Ale ver tomu,
držala toľko, jak to, čo máš. A mne to je jasné. Tak jak tvoja posteľ. Alebo to tie skrine, čo máš. Hej. To sú skrine? To sú čo za desky sú? Lisované drevo to je. Aj to tie skrine, toto slabé je, No také tenké. sú aj linky, také sú aj linky. Tam nie nehovor. To tie skrine, čo my máme, to tie, čo v spálni, to s tými zrkadlami ukáž. To také jedna deska, dverka, vieš, aké ťažké, to Hej. srdce. No. Také už asi v obchode nekúpiš. A myslíš, že to bolo dávno vyrobené? Čo máte? To boli na mieru, že to dal gáčo. To ani rozobrať sme nevedeli, veď ich poľadlo. Tak boli silno zlepené, nedali sa... Toto sú dobré, čo máme my, bo nesťažujem sa, len no slabšie sú. Tak, jak dneska, čo všetko kúpiš. No, neviem, čo my máme takú istú. Od Johna. Novú posteľ. Čo on má? Dvere však... Dvere boli jak soľ potrebné. Nie taký pekný bol tam ten. Tam tu si predal, nie? Darovo. Darovo. A za 70 málo je, lebo 500-600 stojí a není tak poškodená, že vieš, no len jedna deska. No. Urobil to tá OSB doska, čo sme prišli, tam je, hej. No. Také to, takú desku si dal na dobre. Jeden taký plat, jak je z toho, no hore na toho. Tam toto čas, čo som na nej jasná. Čo si deska? Celá deska praskla. Preglejka. Ja som ju praskol, no. Aj to jak. Jak som ju praskol. Nie. Počuj, také by ona tak čoplo, nie prečo, nie poviem, že on. Nie. Neviem, koľko bolo, 2 hodiny, 3. Myška stane, ona zapali svetlo, vráca. Hovorím, tá sopie začia, rozospatý. Tak som rýchlo išiel dole z postele. Skočil si. Dupol som skoč prasku. Rýchlo išiel som dole z postele, nie je sopie začal, na tom strede myška stojí, vráca. Ale ešte vidíš toľko rozumu, a že ide dole z postele. Ale od malička to má, vieš. Není také, že prvýkrát. Ešte ani len koberec nepovracala, povedz mi. Ne, Na gumu tam nie. uteká. Ku dverám. To nie, vieš, že popíša sa tá prvýkrát, hej, ale toto od malička zažíva, toto vracanie. Miška, poď sem, bo tam je o lidi. O ujos. Ahoj, čamora. Čo robíš? Nudíš sa, čo? Mohla si si prístup. Hovorí, že kresli si. Na tablete. Tak to by sa tiež nudil, tu nemá, čím by sa Môžeš mi. Mama. kala drevo. Ja ho nejde. Veľmi pekné. A ja si kúpim také papuče. S tamtým, s tamtou pecou taký Ako tonko, ne? A to tu peč, čo máte teraz, mám ti ukázať, čo nakreslila.
Pekné, to čo je, lopta? Slnko, nie myška. Slnko jak západ slnka, voda a západ slnka. Aha, a to čo na tablete? Hej. Hej. Videli. Nie, toho som tebe ukázala. Pekné, veľmi pekné. Pekné. Lopta to je. Hej, lopta. No to čo? Tata by také nevedel. A to super. Voda trouda vynaká. Môžeš pozerať, jak kreslím. Kedy si nehľadal. Však ja vidím, nakresli. Niekoľko rokov dozadu. Dám tu. Tana, idem sebe ja ale Teraz, také by to... čo mám urobiť? Chcem urobiť toto. Oh, Not talking to me? Your loss. 95% of learners say I'm a chill way to practice speaking. Who knew? Hola, ¿cómo estuvo tu día? Tá, je podmienka len, aby tam bol cesnak, ale veľa. Také. Milujem cesnak, aj cibulu, aj cesnak. A veľa, nemám rád, že také... No toto, čo si to nesla teraz, tam som cítil všetko. Aj peper, aj cesnak. no, A čo? to reklamy. Čo? Čo? Teraz celkom od nova. Kde je to? Kde to je? Jo. A veľmi zima je, keď sa tam kúpeš. Download Kawi Screen Pets now for free. To je pec, vidíš, máš teplú. Ale včera fest fúkalo. Nie, vykuj, ale to by si ja neviem. Tá tu ide radiátora, jaká zima. Ale